Vieš, čo je horšie ako robiť niečo ťažké? Robiť všetko naraz. Osobnostný rozvoj je fajn, jednoducho posúvaš hranice tvojho tela a mysle a stávaš sa lepšou verziou samého seba. Avšak okrem nesmierneho množstva výhod, ktoré ti tento self-improvement prinesie, to má aj jeden háčik. Ako sa hovorí, 100 ľudí, 150 názorov a to isté platí aj v osobnostnom rozvoji. Každý si totiž myslí, že je vo svojej oblasti expert, lebo už 3 mesiace číta knižky a chodí 6 krát do týždňa cvičiť. A teraz sa dostávame presne k tomu, že každému vyhovuje niečo iné a najmä u každého funguje niečo odlišné. No tu nastáva problém, keď nám iní začnú hovoriť, čo máme robiť a my sa tak stratíme v názoroch ostatných a nevieme čo skôr. A toto presne sa stalo aj mne. Moja cesta sa začala malou motiváciou, čo tak začať cvičiť. Však predsa keď začal aj môj kamarát, tak by som mala ja. Skvelé, tak už niekoľko týždňov cvičím, začínam sa zaujímať o stravu, nutrienty a celkom ma to baví. Však ten počiatočný drive je neskutočný. Zrazu sa dostanem aj k podcastom a dostanem aj odporúčania na knižky typu Atomové návyky. Samozrejme som zabudol spomenúť veľkú zmenu v mojej For You page na TikToku, kde ma algoritmus krásne prehodil z hier do fitness zóny. Zatiaľ som spravil v gyme nejaký progres a zistil som, že keď sa každý deň zlepším o 1%, tak o rok budem o cca 37% lepší. No dobre, toto by bol začiatok. Keď som totiž zmenil ľudí, ktorí ma obklupovali, tak som výrazne zistil, že sú to oveľa lepší ľudia ako som ja. Že chodenie cvičiť a čítať si knižku už úplne nestačí, aby som naozaj dosiahol svoje ciele. Pomaly sa takto dostávam aj do sféry biznisu a celkovo sa začínam o seba starať úplne iným štýlom, kedy osobnostný rozvoj už nie je len hobby, ale reálne to je celý životný štýl. Som obklopený skvelými ľuďmi, ktorí na sebe dennodenne pracujú a dostávam od nich rôzne tipy. A teraz to práve prichádza. Dostal som tak veľa tipov a odporúčaní, s čím začať, čo prestať robiť, čo zmeniť, že som nebol schopný to stíhať a tak povedať som z toho mierne vyhorel. Pretože každý deň má len 24 hodín a áno, niektorí toho stihnú viac a niektorí menej. Avšak definitívne to nie je osobnostný rozvoj, keď sa snažím popri škole, ktorá trvá 8 hodín denne, stávať o 4 ráno, meditovať, čítať, odpracovať 2 hodiny, čisto sa stravovať, byť v škole plne sústredený tých 8 hodín, prísť domov, ďalej pracovať, behať, ísť cvičiť, dať si stretching, studenú sprchu, spísať si myšlienky a nápady, hľadať klientov a ísť spať cca o 8 večer. Samozrejme nehovorím, že toto sa nedá. Dá sa to, držím každému palce a dole pod videom nájdeš link na psychiatriu, lebo toto je krásny recept na vyhorenie. Pointa je, že myšlienka a rady od ostatných takisto ako sa neustále vzdelávať je skvelé. Ale ako chceš rásť v každej oblasti, keď každej dáš 20 minút denne, lebo už musíš ísť robiť niečo iné, inak neúspeješ v živote? Však to vôbec nedáva zmysel. Ak máš podobný problém alebo si v rovnakej situácii ako som bol ja, tak mám pre teba tip. A to je presný opak. Vyber si jednu vec, ktorá ťa naozaj baví. Povedzme, že to je fitness, tak choď all in do cvičenia, lebo takýmto spôsobom budeš robiť progres oveľa rýchlejšie. Ja osobne sa snažím sústrediť iba na jednu vec, max 2 veci, ktoré sú pre mňa prioritou. Pre mňa to je beh a tvorba obsahu. Avšak naučil som sa vytvoriť v tomto taký balans. A bohužiaľ niektoré aktivity proste nemôžu mať pre mňa rovnakú prioritu. Áno, nestávam o 4 ráno a momentálne nemeditujem. A hej, cvičiť možno, že idem tak maximálne raz, 2 krát týždňa. A ak by som povedal, že ma neťahá robiť dané aktivity viacej, tak by som klamal. No tým pádom by som krásne padol do rovnakej slučky, kde som bol pred niekoľkými mesiacmi. Jednoducho som zistil, kde sú moje skutočné priority, čo ma naozaj naplňa a naopak, čo mi skôr zbytočne odoberá energiu. A jasné, nezarábam ani 10 000 mesačne, ako som aj pôvodne chcel, ale určite to nie je tým, že sa nevenujem 5 aktivitám zároveň. Presne naopak, je potrebné ísť all in iba v jednom a poriadne, lebo práve tak sa zrodí ten skutočný progres. Ja ďakujem krásne za zhliadnutie tohto videa a verím ti.